Nám nahrávať. Vítajte, moje meno je František Solár, zastupujem dnes pána Ilejša, novopečeného top experta spoločnosti Skyway Capital, nakoľko je na dovolenke, myslím, že spomínal, že ide do Indie. Ja som tiež nejakých 10 dní pobudol v zahraničí, tiež som sa trošku bol odreagovať, nabrať nové sily, lebo v poslednom čase toho bolo dosť veľa a ešte samozrejme veľa práce nás čaká. No a v nedeľu na ten technický webinár, ktorý mal byť, neviem, či budem stíhať, lebo ja piatok odchádzam na konferenciu do Zagrebu, a vraciam sa práve v nedeľu po obede, tak neviem, ako to budem stíhať, ale v každom prípade dám vám vedieť potom do mailu, či v nedeľu bude webinár, alebo nebude webinár. Ešte raz vám dávam do pozornosti jarnú konferenciu našej spoločnosti Skyway Capital 28. apríla v Trenčíne, hotel Elizabeth. Radi vás samozrejme privítame, uvidíme. Budú tam veľmi aktuálne informácie o smerovaní spoločnosti, budú tam informácie o týchto posledných udalostiach, ktoré sa udiali. Ja sa budem snažiť mať už informácie priamo od pána Junického a možno sa nám podarí aj nejaká videokonferencia, pracujeme na tom, takže bude to veľmi zaujímavá konferencia, bude len v sobotu. O 12. začína registrácia, o 1. o 13. hodine po obede začíname tú vlastnú konferenciu, o 18. o 19. maximálne končíme. Takže vy naozaj, ktorí chcete úspešne pokračovať v tomto biznise a chcete mať naozaj relevantné informácie k tomu, čo ako ďalej, čo bude nasledovať do Ecofestu, čo bude nasledovať medzi Ecofestom a Inotrans výstavou, ktorá sa bude konať opäť v Berlíne v septembri, viem, 18. a 21. septembra, ak sa nemýlim, tak tam jednoducho na tejto konferencii musíte byť. Ešte raz podotýkam, prihlasujte sa do 25. apríla, aby potom neboli zbytočné problémy v hoteli, nakoľko hotel nás striktne požiadal, aby sme večer 25. nahlásili presný počet ľudí. Čiže poďme na prezentáciu. Budeme hovoriť dnes o spoločnosti Skyway Capital, budeme hovoriť o technológii spoločnosti, o dopravných technológiách, budeme hovoriť o budúcnosti tejto technológie a samozrejme povieme o možnostiach, ktoré momentálne naša spoločnosť ponúka, o tých možnostiach, s ktorými si naozaj veľmi rapídne môžete zmeniť svoje životy a nielen svoje, ale životy aj vašich detí. Že sa jedná o globálny projekt dopravy novej generácie, o tom hádam už nemá nikto pochybnosti. Ja som rokoval teraz s veľmi vplyvnými finančníkmi a posielal som informácie do firmy z Južnej Ameriky, kde naozaj je, ale teraz úprimne hovorím, na najvyšších miestach od prezidentov republik cez ministerstva je eminentný záujem o túto našu dopravu. Ako v Čile, ako v Argentíne, ako v Uruguaji, v Brazílii, totižto na základe tých informácií, ktoré dostali od nás títo naši partneri, sa rozhodli pre Južnú Ameriku, Latinskú Ameriku, vybudovať jednotný systém dopravy. Či už železničnej, alebo osobnej dopravy, lebo viete, že v niektorých tých krajinách železničná doprava vôbec nie je. Sú krajiny v Južnej Amerike, kde nie je položená ani jeden meter kolajníc. A teraz, keď uvideli túto možnosť, mal som s tými skupinami aj Skype, setol som sa vo Viedni, setol som sa v Bratislave s týmito skupinami. Teraz plánujeme návštevu Minska,
buď koncom mája, alebo začiatkom júna. Je tam veľká skupina z týchto krajín, potom budú informovať samozrejme ministerstva, budú informovať prezidentov a pevne verím, že sa etablujeme na tomto trhu. Čiže preto naozaj ten projekt sa rozvíja zase na druhej strane kontinentu alebo na druhej strane zemegule v Ázii. Vieme, že z Indonézie dokonca prišli už prvé platby za projektovú dokumentáciu. To je veľmi dôležité, lebo týmto spôsobom v tomto momente začína už reálna kapitalizácia majetku spoločnosti, kapitalizácia technológie. Už keď začnú prichádzať obnosy peňazí a Pavlínsky tiež potvrdil aj po tej skončenej, mimochodom včera sa vrátil z Dubaja, z Abu Dhabi po veľmi, veľmi úspešnej výstave, ktorá sa konala 9. až 11. apríla. Boli tam aj niektorí riaditelia spoločnosti Skyway Capital. Ja teraz zbieram informácie. Bola to veľmi úspešná výstava. Pripravili sa kontrakty. Na máj sa čaká veľmi seriózna delegácia biznismenov z Arabských Emirátov v Minsku. Takže budú veľmi, veľmi seriózne rozhovory a podpísané veľmi seriózne kontrakty. Pracujeme tiež na trhu, na rozvoji technológie, na implementovaní technológie vo Vietname. Práve dnes som dostal od pána Baburina odpoveď, ešte nejaké upresnenia. Čiže naozaj kolosálny objem prác sa teraz pripravuje a reálne naozaj v tej druhej polovici v tomto roku už je aj reálna možnosť, že začneme niektoré projekty prakticky s výstavbou týchto projektov. Čiže preto ten globálny projekt je to pravé slovo, nakoľko tento projekt je podporovaný viac ako z 200 krajín celého sveta. Samozrejme, autorom technológie pán Anatol Eduardovič Junický, je to ruský vedec, vynálezca, geniálny konštruktér práve tejto technológii. 41 rokov sa zaoberá s touto technológiou. Práve pred dvoma dňami, 16. apríla, sa dožil 69 rokov, čiže ja som mu tiež gratuloval. Som sa dozvedel, že sú to také len detské roky pre ňo, lebo jeho rodičia sa dožili viac ako prekročili 90-ku, takže má hodne, hodne pred sebou, čiže budeme sa ešte dlhé, dlhé roky s ním spolu tešiť a zhmotňovať tú jeho myšlienku, tú jeho ideju. Ja si myslím, že nemá nejakú veľkú cenu ani hovoriť o medailách, o tých oceneniach, ktoré či už technológia dostala, alebo sám osobne pán Eduardovič Junický, tých ocenení je naozaj veľmi veľa. Takou hlavnou myšlienkou, lebo viete, vo svete sú jednokolajky, sú nejaké závesné systémy v Nemecku, v Japonsku, dokonca teraz títo partneri z Južnej Ameriky, že keď boli v Spojených štátoch, že tam v niektorých mestách, ale tá rýchlosť týchto závesných koľajnicových systémov je 20-30 km za hodinu, to je veľmi nákladné a tak ďalej. Environmentálne to nie je v poriadku. A po tejto stránke tá naša technológia je zvláštna tým, alebo odlišuje sa od bežných železničných systémov práve touto koľajnicou, ktorú tu máte možnosť vidieť. Je to oceľový skelet, tá kolajnica sa skladá z oceľového skeletu, kde vnútri sú napnuté uhlíkovo-oceľové struny. To sú také do seba tak utkané oceľové dróty, napnuté na určité pnutie a vnútrajšok tej kolajnice je vyplnené špeciálnou betónovou zmesou, ktorá jednak tlmí ten hluk a spolu tá betónová zmes s tými napnutými strunami sa správa ako predpätý betón. Stavbári vedia, čo ten predpätý betón znamená. To znamená, že
tieto struny absorbujú rozťažnosť. De facto de jure tá kolajnica má v extrémne teplých, extrémne studených podmienkách rovnakú dĺžku, čiže nie je tam rozťahovanie alebo sťahovanie. Samozrejme, potom tie kolajnicové časti sú pospájané bešvovým zvarovaním a na vrchu môžete vidieť tú lesklú ocelovú hlavu kolajnice. No a ako hovoríme, že oceľ na oceľ, lebo zase tie dopravné systémy majú oceľové kolesa a je to jediný dopravný systém, ktorý môže dosahovať pri reálnych podmienkach rýchlosť 500 km za hodinu. A práve dnes aj pán Sergej Sibiriako hovoril, že na tom Juniliote sa už pracuje dokonca už teoreticky, alebo to, čo sa prevádzalo v počítači a tie systémy už sú skúšané samozrejme aj vo vakuových tuneloch, tá rýchlosť bola už simultánne prekročená aj šestovka, takže tou rýchlosťou bola prekročená aj šestovka. Takže toto je základ a paradoxom tej technológie, že práve táto časť, tieto kolajnice sú najlacnejším prvkom z celého projektu. Samozrejme, tie systémy sú vybavené zabezpečovacím systémom a takýmito bočnými kolesami. A tu máte možnosť vidieť motokoleso. Je to systém, ktorý dokáže toho veľmi jednoducho prirovnať toto motokoleso. Je to celkom isté, ale k dynamu. To znamená, že tým krútiacím momentom dokáže vyrábať elektrinu. No a preto aj tieto systémy sú veľmi efektívne, nakoľko aj s prídavkom veterných turbín, solárnych panelov a tak ďalej, de facto energeticky tieto dopravné systémy sú sebestačné. Už nehovorím o ekologických dopadoch, nehovorím o tom, že spoločnosť Skyway vyvinula celý rad dopravných systémov, čiže rieši ten dopravný chaos, tie problémy v doprave komplexne. A to je veľmi dôležitý fakt, že my máme riešenie pre mestskú dopravu, máme riešenie pre nákladnú dopravu, pre vysokorýchlostnú dopravu, máme riešenie pre také turisticko-rekreačnú dopravu. Už teraz sa hovorí o ďalších generáciách dopravy a dokonca v digitalizovanej forme. To je veľmi dôležité, lebo tú digitalizovanú formu dopravy tá sa objaví alebo nám ukážu práve na Ecofeste. Viete, že každý rok spoločnosť Skyway organizuje takú oslavu, taký Ecofestival a budúci týždeň sa dozvieme presný dátum, kedy sa bude konať tento rok. Mal by sa konať 2. augustový týždeň, 1. alebo 2. augustový týždeň. V Lani nás tam bolo okolo 5 až 7 tisíc. Tento rok sa očakáva okolo 10 tisíc ľudí, ktorým sa ukážu naozaj prvýkrát vo svete. Budeme mať možnosť uvidieť, ako sa riadi digitalizovaný dopravný systém. Prvýkrát vo svete sa predvedú drony priamo pri práci, pri výstavbe. A to sú drony, ktoré budú môcť nadvihnúť a prepraviť náklad o hmotnosti 1 tony. Nikde vo svete zatiaľ sa drony takýmto spôsobom na priamu výstavbu dopravných systémov nepoužívajú. A toto my všetko budeme mať možnosť v tom auguste uvidieť na tom ekofestivale. Spustu iných vecí, čo aj Sergej, pán Sibiriak hovorili, že aj je ani jemu, dokonca tí inžinieri a pán Junický nechceli všetko prezradiť, aké prekvapenia nám chystajú. Čiže keď sa vrátim týmto typom dopravných systémov, tá mestská doprava, unibus, rýchlosť do 150 km za hodinu, kapacita do 100 osôb, teraz práve sa dokončuje a bude sa certifikovať 48-miestný unibus, vzdialenosť, na ktorú sa budú využívať okolo 200 km, nákladná doprava, rýchlosť 120 km za hodinu, vzdialenosť do 10 000 km,
Takisto Unilio 500 km rýchlosť za hodinu, kapacita do 500 osôb, vzdialenosť 10 000 km. Všetky tieto dopravné systémy sú unikátne tým, že sa budujú na druhej úrovni. To znamená, že tá pôda pod tými dopravnými systémami sa dá jednak využívať v tých medzimestských lokalitách. A samozrejme v mestách, ja keď som jednal v kancelárii podpredsedu vlády, ja som sa pýtal, že ako vidia tí experti, lebo boli tam experti aj z dopravného úseku, ako vidia dopravnú situáciu v Bratislave o 5 rokov, tak odpoveď bola, že katastrofálna bude. A keď som sa ich pýtal, máte riešenie, páni, povedali, že nie. Potom som sa ich spýtal, či majú riešenie na rýchlu výstavbu a rýchle spojenie Bratislavu s Košicami, že kedy bude tá diaľnica dokončená, tak ani približný dátum mi nevedeli povedať. Ja som im potom hovoril, že toto dopravnou technológiou my sme schopní spojiť Košice a Bratislavu za 2 roky. No potom sa udiali tie zmeny na Slovensku vo vláde a tak ďalej, no ale budeme samozrejme búchať na dvere. Budúci týždeň idem zase za županom, takže pevne verím, že krok za krokom sa nám podarí presadiť túto technológiu aj na Slovensku. Nakoľko, viete, v takýchto mestách ako Bratislava, Praha, Brno, Ostrava, ja neviem, Košice, ulice sa nedajú nafúknúť. Jednoznačne, ak chceme tie mestá spriechodniť, musíme ísť to dopravou hore na druhú úroveň. Toto je pekný príklad spojenia tej integrovanej mestskej dopravy, lebo my hovoríme, že my nie sme konkurenti autobusom alebo električkám. My proste chceme dosiahnuť to, aby tie mesta boli priechodné, aby neboli zápchy. Aby sa ľudia vedeli z jedného konca mesta dostať veľmi rýchlo na druhý koniec. A tomuto poslúži aj takýto unibike, ktorý je, môže byť dvojmiestný, trojmiestný, štvormiestný. Tieto unibajky sa veľmi ľahko konštruujú. Vidíte tú veľmi ľahkú konštrukciu. Môžu sa budovať nad chodníkmi, nad jazerami, nad riekami a tak ďalej, alebo zvážať ľudí z osídlisk na nejaký checkpoint a odtiaľ potom tí ľudia sa môžu mestskou dopravou treba dopravovať ďalej, čiže veľmi efektívne využitie. My sme tieto unibajky, alebo takýto unibike predstavili prvýkrát na Inotranse 2016 v Berlíne, kde napríklad viceprezident Siemensu ten neveril vlastným očiam a vlastným ušiam, keď počul, že za 4 mesiace spoločnosť Skyway dokázala vyprojektovať, zostaviť, sfunkčniť de facto, lebo tam bol funkčný model a už o 2 mesiace tento funkčný model jazdil na ekotechnoparku v Minsku a do jedného roka bol certifikovaný. Takže tu ešte čaká tento rok Unilio. Lebo prvýkrát predstavíme širokej odbornej verejnosti systém, ktorý dokáže po kolajniciach dosiahnuť rýchlosť 500 km za hodinu a do 2 mesiacov po výstave, čiže výstava bude v septembri, ako som hovoril, do 2 mesiacov bude tento Uniliot uskúšaný v ekotechnoparku a budúci rok sa bude robiť certifikácia. Takže, a tiež to bude prvýkrát, lebo nikto na tom Inotranse nebude môcť predstaviť kolejnicový systém s rýchlosťou 500 a viac kilometrov za hodinu. Potom máte práve možnosť vidieť ten unibus, to bol 14-miestný unibus a ten unibike na Inotranse v Berlíne 2016. Tu Jožko sa odfotil. Toto sú veľmi dôležité veci, keď máte takéto zábery s vedúcimi predstaviteľmi spoločnosti. Tam napríklad je pán Rothuk, predstaviteľ spoločnosti Skyway, spoločnosti Skyway v Austrálii, bývalý minister Austrálie, momentálne generálny riaditeľ Skyway Transport Austrália. Tu hore je pán Baburin, práve dneska som s ním komunikoval, prvý zástupca pána Junického. To sú veľmi dobré veci, keď to máte možnosť ukázať vašim priateľom, známym, alebo proste aj tým záujemcom, o ktorým hovoríte o tomto obchode, o,
možnosti, ako si zlepšiť svoje životy a pochváliť sa, že poznáte osobne, bol ste tam, videl ste a tak ďalej. Čiže využite každú takúto jednu možnosť, kde máte možnosť sa odprezentovať, odfotiť s niektorými vedúcimi členmi spoločnosti SkyWay. Priamo s pánom Junickým, tu je generálny riaditeľ spoločnosti SkyWay Capital, Evgenij Kudriašov. No, čo je dôležité vedieť o týchto dopravných systémoch, že sú to systémy veľmi ekonomické a ekologické. Ekonomika a efektívnosť je práve v tom, že poznáme závesný dopravný systém, ako tu máte možnosť vidieť, túto medzimestskú dopravu, a návesný. Čiže tie dopravné systémy my môžeme na tejto koľajnicovej estakáde, na tejto koľajnicovej konštrukcii, mimochodom, ktorej cena jedného kilometra tejto konštrukcie je od 1,5 do 3 miliónov dolárov, jeden kilometr. V porovnaní s jedným kilometrom toho koľajnicového systému, ktorý je napríklad pod Shinkansenom, tým rýchlovlakom, ktoré jazdia v Japonsku alebo v Číne, kde tá cena jedného kilometra toho systému koľajnicového začína pri 50 miliónov. A naviac my vieme zostaviť systém 4 v 1. To znamená, na jednej takejto koľajnicovej estakáde my môžeme umiestniť 4 druhy dopravy. Čiže môže to byť vysokorýchlostná, nákladná, medzimestská a samozrejme aj tie unibajky, ktoré som spomínal. V nezávislosti od terénu, do výšky môžeme ísť, nechcem povedať, že neobmedzenie, ale nad lesy. Môžeme vyrovnávať rôznymi výškami tých podporných systémov, spády alebo uhol tých kopcov a tak ďalej. Dokonca máme dopravné systémy, ktoré sa idú budovať z kompozitných materiálov. Tie koľajnice sú takéto hrubé ako tento môj smart mobil. Ja som už ich videl v decembri a dokonca vzdialenosť medzi dvomi podpornými systémami môže byť 3 km bez podpory, čiže 3-kilometrová vzdialenosť. Takže z tohto hľadiska, aj hľadiska toho, že sa táto technológia stavia bez prípravy, nie bez inžinierských sietí, to je bez prípravy inžinierských sietí, nakoľko v tých koľajnicových konštrukciách sú umiestnené všetky káble, všetky IP, vedenia, prenosové veci a tak ďalej. Čiže nie je potrebné kopať rôzne kanály a ukladať tam inžinierské siete. Ekologickosť, práve veľký ohlas toto malo na tej výstave Innotrans 2016, kde jednoznačne sme dostali potvrdenie, že táto doprava, tento dopravný systém je priateľský k životnému prostrediu. Môže sa stavať v korytách riek, nad lesmi, ako som hovoril, do kopca. Toto je veľmi veľký prínos napríklad, alebo bude veľmi veľký prínos pre tie krajiny Južnej Ameriky, kde veľakrát z toho dôvodu, že sa odmietlo vyrúbať veľké plochy lesa, tak sa tie železničné koľajnice nedávali, nevybudovala sa železničná doprava, ale my, keď som prezentoval tento projekt, že my dokonca potrebujeme len meter krát meter na tie podporné stĺpy, nič viac, a dokážeme stavať tieto dopravné systémy v takých obmedzených miestach, v horách, v lesoch s dronmi, ktoré tam vedia doviesť tie časti tej konštrukcie. Čiže nie je potrebné urobiť cestu pre žeriavy, cestu pre nákladné auta a tak ďalej. Čiže veľmi ich to oslovilo. Samozrejme, keď hovoríme o novom dopravnom systéme, tak tomu patrí aj prestupové stanice, stanice a tak ďalej, kde tá variabilita je veľmi veľká. Tie stanice sa dajú stavať podľa, ja neviem, náboženského vyznania, podľa kultúry, iné pre Áziu, iné pre Blízky východ, pre Ďaleký východ, pre Južnú Ameriku a tak ďalej, čiže tá variabilita je naozaj veľmi, veľmi vysoká. No,
tie dôsledky spoločného zavedenia systému, nebudem sa zaoberať so sociálnymi dôsledkami, že ľuďom sa dá robota a tak ďalej, že sa to bude rozvíjať, že sa ľudia budú môcť dostať tam také miesta, kde doteraz sa nemohli, hlavne napríklad v takých štátoch, ako je India, Indonézia, Saudská Arábia, kde je veľa púšte, kde nie je možné jednoducho vybudovať asfaltové cesty, dokonca ani železnice, lebo sa skrútia od tej teploty. Na tých ekologické dôsledky, samozrejme, žiadne násypy, žiadne výkopy, žiadne zaberanie pôdy. Je tu zabezpečená voľná migrácia zvierat, vtákov, že nakoľko sme na druhej úrovni, veľmi nízka spotreba paliva. Dokonca doslova do písmena môžeme hovoriť, že tieto systémy sú dopravné roboty. Nie sú vodiči alebo šoféry, všetko riadené automaticky, všetko riadené, bude riadené cez satelity, čiže nebudú sa používať žiadne vysoké napätia ani silné elektromagnetické polia. Systémy sa budujú na 100 rokov. To je veľmi dôležitý fakt. Z hľadiska bezpečnosti znesú prívalovú vlnu do výšky 20 metrov. Oni sa nevykolajú. A zemetrasenie je to 9,1 stupňa Richterovej škály. Čiže naozaj sú to unikátne dopravné systémy, ktoré zatiaľ vo svete nemajú páru. No a z hľadiska bezpečnosti alebo z toho aspektu bezpečnosti tiež môžeme hovoriť, že v každom dopravnom systéme sú nehody, znečistenie, či už ovzdušia, vôd, pôdy, zomierajú ľudia. Tu máte možnosť vidieť percentuálne, ako sa podieľajú na dopravných nehodách jednotlivé systémy. My tu môžeme hovoriť, že tento dopravný systém je 113 krát bezpečnejší ako železničná doprava a 3000 krát bezpečnejšia ako letecká doprava. Viete, že ročne zomiera viac ako 1,5 milióna ľudí len v dôsledku dopravných nehôd a 15 až 20 miliónov je ľudí s trvalými následkami, sú ľudia každý rok pribúdajú s trvalými následkami z dopravných nehôd. Tu, nakoľko tieto systémy sú riadené automaticky, de facto, de jure, nejaké dopravné nehody sú vylúčené. Veľmi dôležitým faktom už posledného obdobia sú projekty, sú adresné projekty. Viete, keď hovoríme o, že máme nový dopravný systém, aké sú výhody, že je to bombastické, že to nemá obdobu, no, tam boli všetky možné výhody, keby on nebol vo svete záujem. Ale my už teraz vieme práve deklarovať, dokazovať opak, že kde sa spoločnosť zúčastnila na veľkých výstavách, či to bolo v Indii, v Dili, alebo v Džakarte, v Indonézii, teraz v Abu Dhabi budú ďalšie výstavy, bude výstava Inotrans. Naozaj, keď tí zaujemcovia, tí investori, tí ľudia, ktorí majú rozhodovaciu schopnosť vidieť túto technológiu, tak naozaj sa podpisujú veľmi seriózne dohody a začína sa ten rokovací proces. Samozrejme, ako pán Junický hovoril, že dopredu už o rozdiskutovaných projektoch sa nebude hovoriť. O projektoch sa bude hovoriť vtedy, keď už obidve strany podpíšu, keď sa už nič nemôže zmeniť. To je poučenie tiež z minulosti, ale samozrejme tých projektov momentálne sú. Ja, čo osobne viem od pána Sergeja Sibiriakova, viac ako na 10 projektov sa veľmi intenzívne pracuje a tento rok sa začnú budovať reálne. Tak jeden z týchto projektov, liniové mesto v Abu Dhabi, vieme, že tie liniové mestečka sa budú budovať pozdĺž týchto dopravných systémov. Ohromná výhoda týchto mestečiek je, že sa môžu budovať v púšti, môžu sa budovať v zavodnených miestach, na veľmi neprístupných plochách pre výstavbu, v ťažkom teréne, rovnako aj na mori.
veľmi nízke náklady na výstavbu, nízka energetická náročnosť, minimálna potreba úpravy terénu, hovorí som o plnej automatizácii, najvyššia úroveň bezpečnosti, vysoká rýchlosť a tak ďalej. A čo je dôležité hľadiska investovania, je rýchla návratnosť investície. My sme robili jeden projekt pre Bratislavu, sme pripravili pre jednu spoločnosť, kde sa jednalo o projekt zhruba dĺžky 2,5 kilometra. Investícia mala hodnotu okolo 7,5 milióna dolárov, návratnosť 5,5 roka. Počítalo sa s cestovnými cenou cestovných lístkov 80 centov. A teraz si predstavte, keby sme o pätinu zvýšili cenu cestovných lístkov treba na 1 euro, tak to návratnosť je hodný pod 5 rokov. A takýchto projektov vo svete nie je samozrejme veľa. Tým ďalším projektom, ja sa nebudem nejak konkrétne veľmi vyjadrovať, ja som už spomínal, že sú pred začiatkom implementácie projekty v Indii, pred začiatkom implementácie projekty v Indonézii, rokuje sa s ďalšími krajinami, spomínalo sa Abu Dhabi, rokuje sa so švajčiarskými podnikateľmi, kde tiež sa vysuje už konkrétny projekt, kde je na to už aj vymedzená trasa, kde by ten dopravný systém mal vzniknúť. Vo Švajčiarsku by mal vzniknúť prvý digitalizovaný dopravný systém spoločnosti Skyway. Spustu iných krajín, ja som spomínal Južnú Ameriku. Viete, ja stále hovorím, že nám stačí vybudovať nejakých 20-30 kilometrov niekde mimo ekotechnoparku a bude sa teda technológia predávať ako teplé parky v rožku. Samozrejme, pán Junický tiež hovoril, že architekti, stavební architekti a inžinieri a proste stavitelia vynašli technológie, ako stavať vysoké budovy rôznych tvarov, ako tam umiestňovať nákupné centra, fitnesska a tak ďalej. A hovorila aj to, že teraz sa musia títo architekti a budovatelia naučiť, ako tieto vysoké budovy spájať s dopravou. Tu máte možnosť vidieť napríklad tieto dve polifunkčné budovy, ktoré budú postavené na mori. Vo vzdialenosti môžu byť až 2 km od seba a môžu byť bez podporných systémov spojené s našou dopravnými systémami. Tak toto vyzerá znútra, čiže vidíte tie stanice, jedna stanica na tomto poschodí, kde idú tieto systémy týmto smerom, vystúpi to jedno poschodie vyššie a môžete ísť ďalej do kríža, pokračovať v jazde. Samozrejme, ako som hovoril, tých projektov je veľmi veľa. Tu je letisko Pulkovo v Petrohrade, kde tiež by sa malo stavať a spojiť priamo letisko so stanicou metra. Tu máte možnosť vidieť pána Roda Huka s pánom Junickým pri podpise zmluvy, ktorou sa založila Skyway Transport Austrália, kde ja som videl minulý týždeň reportáž s pánom Rodom Hukom, kde práve obhajoval ten projekt v Adelaide, odkiaľ aj pochádza, kde žije. A naozaj môžeme očakávať v blízkej budúcnosti, že ten projekt spojiť železničnú stanicu s tou univerzitou sa začne realizovať. No, dostávame sa trošku ku gro celej veci. Viete, vynájsť dopravný systém, rozpracovať ho, založiť spoločnosti, nabrať inžinierov, rôznych konštruktérov, dizajnérov, architektov, vynálezcov. To dá veľa zabrať. Pán Junický začal reálne pracovať na výstavbe ekotechnoparku v roku 2015. V roku 2014 bol jediný sám inžinier, keď nepočítam pána Sergia Sibiriakova, ktorý je s ním od roku 2000, čiže už 18 rokov. A počas tých troch rokov, necelých štyroch,
ten počet zamestnancov, počet týchto vysokokvalifikovaných odborníkov sa rozšíril na 500. Momentálne je v spoločnosti v Minsku, kde máme hlavné sídlo, hlavnú kanceláriu, kde výrobný závod, pracuje viac ako 500 špecialistov, ktorí vyvíjajú dopravné systémy. Samozrejme, že spoločnosť od roku 2014 má vypracovaný aj finančný plán, ekonomický plán, biznis plán, až do ukončenia implementačnej a vývojovej fázy. Pojonický tiež hovorí, že tento biznis plán je ako vektor. Nie je potrebné ho meniť. Ono sa počas toho vývoja tej technológie potvrdili niektoré veci, urobilo sa veľmi veľa doplnení. Napríklad v tom biznis pláne sa nehovorilo o vývoju unibajku, nehovorilo sa o dronoch samozrejme, nehovorilo sa o unibajkoch, o unibusoch, nehovorilo sa o kontajnerovom dopravnom systéme. Všetko je vyvinuté, všetko je rozpracované. Na to, aby sa technológia postupne mohla skúšať v reálnych podmienkach, tak v roku 2015 od júna sa začal budovať ekotechnopark nedaleko Minska, hlavného mesta Bieloruska, pri malom mestečku Marina Gorka. Je to rozloha 36 hektárov. Tu môžete vidieť, už nadobúda teraz takúto konkrétnu podobu. Tuto v strede je mestský dopravný systém. Tu ja som sa už niekoľkokrát previezol na unibajke, previezol som sa na unibuse. Tuto vľavo vidíte nákladnú dopravu, ktorá bude dokončená úplne do ekofestivalu. A tuto je tá vysokorýchlostný dopravný systém. Momentálne 100% nie je ešte jasné, či sa dobuduje celých tých 22 kilometrov, alebo sa už bude budovať tento vysokorýchlostný systém priamo tam, kde bude súčasťou reálneho projektu. Posledné úvahy boli také, že sa vybuduje synchronne. Aj tu sa dobuduje v ekotechnoparku, ale sa bude budovať aj, myslím, že nejaké zradím tajomstvo v Abu Dhabi. Čiže samozrejme na tento ekotechnopark bolo potrebné, aby sa mohli začať demonstrácie v reále, najprv postaviť, vyrobiť technológiu, samozrejme začať skúšanie všetkých dopravných systémov. No a celá tá investícia má hodnotu okolo 350 miliónov dolárov. Toto je práve to, čo som hovoril, že v roku 2014 začal crowdfunding, čiže také všeludové investovanie do projektu. Napriek tomu, že pán Junický mal ponuky od ruských oligarchov, ktorí veľmi radi by boli prefinancovali celý tento projekt. Samozrejme, keď niečo dajú, niečo aj pýtajú. A všetci tí, ktorí chceli veľké peniaze natlačiť do projektu, chceli byť aj hlavnými majiteľmi. Čiže chceli byť majoritnými vlastníkmi, čo samozrejme pán Junický jednoznačne odmietol. Celý tento systém, celý tento projekt financovania začal v Rusku, postupne sa rozširoval po tých satelitných štátoch bývalého Sovietskeho zväzu. A môžem zodpovedne povedať, že také väčšie financovanie tohto projektu začalo práve nami, keď sme na Slovensku, v Čechách, potom v Maďarsku sa začínali ľudia angažovať a vlastne cez nás sa rozbehla celá Európa v roku 2016 naozaj to financovanie veľmi rapidne stúplo. Doteraz, ako som hovoril, viac ako 200, alebo klienti, investori z viac ako 200 krajín sa do financovania zapojili. Je to veľmi dôležitý moment, nakoľko, viete, pokiaľ spajunický chce dosiahnuť to, aby tieto systémy sa v reále odskúšali, aby sa pripravili na certifikačný proces, tak sa to muselo jedna ku jednej postaviť, najprv odskúšať cez počítačové systémy, simulácie a potom tie dopravné systémy mohli byť namontované v ekotechnoparku. No a v Lani
V decembri samozrejme ten certifikačný proces pre unibajky, unibusy na ten dopravný systém sa úspešne dovršil, dostali sme certifikáty. To, že si každý z investorov, každý z klientov si môže odkontrolovať, kde jeho investície idú, čo sa postavilo, ako sa posúvajú práce v ekotechnoparku, ako sa v závode vyrába jednotlivé komponenty, nakoľko spoločnosť Skyway doteraz nemá jedného dodávateľa. Ono sa skúšalo pred 2 rokmi, urobili sa zmluvy s niektorými dodávateľmi technológií, len veľakrát tam boli problémy s kvalitou, veľakrát boli problémy s dodacími lehotami, tak Pajonický rozhodol, že všetko zatiaľ, nakúpili sa drahé prístroje, samozrejme drahé skúšobné zariadenia, rôzne veci, ktoré sa vyžadovali do výroby. Momentálne nemáme jedného dodávateľa, všetko spoločnosť vyrába sám. Na túto dôvodu, keď už sme v tej situácii, že sa začínajú rozvíjať adresné projekty, tak takéto strediska, ako sú v Minsku, sa budú stavať v tých častiach sveta, kde začnú sa stavať adresné projekty. 7 až 8 takýchto Skyway Center sa má postaviť v najbližších rokoch, kde sa bude potom prevádzať samozrejme tá samotná výroba, či už tých koľajnicových systémov, podporných systémov, no a postupne samozrejme unibajky, unibusy, aby sa nemuseli dovážať z Bieloruska. Čiže každý týždeň máme nové video, máme zdokumentovanú celú tú výstavbu od toho roku 2015 až do dnešného času. Veľmi dôležitá vec sa stala v lani 11. februára, respektíve v roku 2016 už, keď ministerstvo dopravy Ruskej federácie uznalo technológiu spoločnosti Skyway ako technológiu inovatívnu. To je veľmi dôležité strategické uznanie tejto technológie a dosiahol to Pajunický po 40 rokoch práce. Samozrejme, že strunové technológie sú certifikované podľa najprísnejších noriem, či už podľa kvality, či 9001, či Environment 14001, bezpečnosť práce 18000 a tak ďalej. Čiže všetky tieto certifikáty, ktoré vyžaduje aj samozrejme hlavne západná civilizácia, západné systémy, všetkými spoločnosť prešla. Tu máte možnosť vidieť certifikát na Unibus a Unibar, ktorý sa získali 15.12. roku 2017. Ja som už spomínal formu financovania tohto dopravného systému formou crowd investmentu alebo crowdfundingu, takého všeludového investovania. Ja som sa bál, priznám sa, tohto výrazu. Nemal som predtým naštudované projekty, ktoré sa stavali takýmto systémom. A čo to vlastne ten crowdfunding, na čo sa využíva, aké sú výhody. A potom som po pátraní na internete prišiel k záveru, že je to vlastne veľmi rozšírená forma financovania hlavne startupov. Viete, startupové projekty sú projekty, keď niekto má nápad, ktorý potrebuje zrealizovať, ale nemá na to finančné prostriedky. Banky nevychádzajú startupistom, startupovým spoločnosťam v ústrety, lebo nie je tam samozrejme protihodnota, nie je tam istota, že ten projekt sa dotiahne, že ten výrobok alebo ten systém sa dokončí, uvedie sa úspešne do reálneho života. Koniec koncov 70% startupových spoločností strachuje ešte predtým, ako dovedú ten výrobok alebo ten systém do reálnosti. Ale napriek tomu máme veľmi úspešné startupové projekty. Jedným z takýchto projektov je aj výstavba Eurotunela, ktorý spája Francúzsko s Veľkou Britániou, kde sa tiež investovalo formou crowd investmentu na tí klienti, tí investori, ktorí investovali do výstavby tohto tunela, každý rok dostávajú samozrejme z tej tržby, z tých ziskov, dividendy. A týmto spôsobom tiež pán Junický dal možnosť sa zúčastniť podpory tohto
projektu na základe crowd investmentu. Rozčlenilo sa to obdobie startupu do 15 etáp. Prvá etapa začala v júni 2014. Momentálne sa nachádzame na konci 10. etapy. Je to dôležité vedieť, lebo prvýkrát v histórii startupu spoločnosti Skyway sa stane momentálne jedna vec, 25. apríla sa prechádza hneď z 10. na 12. etapu. Hneď z 10. na 12. etapu. Každá etapa je charakterizovaná určitými prácami, ktoré je potrebné urobiť, a s určitým príjmom. Na každú etapu je stanovený príjem 25 miliónov dolárov. Samozrejme, to sú investície od klientov. Nakoľko prešla výstava, my sme avizovali, že bude veľmi rýchly prechod na ďalšie etapy. Ešte keď bolo školenie v Prahe, asi pred mesiacom, my sme čakali na správu hneď pondelok po tejto konferencii alebo po tomto školení, kde nám bolo oznámené, že sa prechádza na 11. etapu, ale veľmi rýchlo sa pôjde na 12. Ak si nájdete ten mail, ktorý som tedy posielal, tak som tam písal, že prechádzame na, možno prejdeme na jednu etapu, ale možno prejdeme dve etapy. A to sa stalo reálnosťou, že do 25. apríla prvá v takom prechodnom stave 11. etapa s diskontami 10. etapy, a 25. sa prechádza priamo na 12. etapu s rapídnym znížením diskontu. Čiže to, čo je charakterizované, charakteristické pre každú etapu, ako som začal hovoriť, to je množstvo prác, ktoré je potrebné urobiť, príjem, musí byť dosiahnutý 25 miliónov, a na každú etapu je rôzny diskont. Tie prvé diskonty, tie prvé zľavy v roku 2014, to bol ohromne rizikový projekt, ako každý iný startup. Pionicky nemal inžinierov. Samozrejme, nebola dokončená technológia. Nebola začatá výstava Bekotechnoparku. Neboli sme na žiadnej výstave. Neboli žiadne konkrétne projekty podpísané. Riziko bolo ohromné. Neboli inžinieri. Bol Pionicky ešte niekto. Ako som hovoril momentálne, 500 vysoko kvalifikovaných inžinierov, konštruktérov, architektov, dizajnerov a tak ďalej, vynálezcov. Máme najlepší tím na elektromobily v Minsku. Tie rizika boli ohromné, ale aj tie diskonty boli vysoké. Tie prvé diskonty dokonca boli 1:5000. Bežne sa predávali tí prví investori dostávali k uzavretým startupovým akciám diskontom 1:2500. Predstavte si 1:2500. Momentálne v 10. etape, ktorá trvá do 25. apríla, priemerný diskont je 1:120. Čiže my sme sa z toho diskontu 1:2500 dostali 1:120. Čiže už to zhodnocovanie tých startupových uzavretých akcií je evidentné. Po prechode na 12. etapu sa počíta minimálne s 50% nižším diskontom. To znamená, že to, k čomu sa viete dostať formou investície momentálne za nejakú cenu, tak po 25. auguste sa dostanete buď dvojnásobnou cenou, alebo za tú istú cenu, ako teraz dostanete o polovicu menej startupových uzavretých akcií alebo podielov, startupových podielov spoločnosti. Čiže je veľmi dôležité teraz využiť ešte týchto pár dní, týchto 7 dní do 25., aby ste jednak vy, vaši známi, vaši priatelia sa dozvedeli o tomto projekte, dozvedeli o tejto možnosti. Kto z vás vedel o možnosti investovať do Facebooku startupovej fáze? Zuckerberg mal startupovú fázu Facebooku 7 rokov. 7 rokov pripravoval Facebook na prechod na burzu, na IPO, Initial Public Offering. V tomto 7-ročnom štádiu
tiež boli hodnoty tých predakcií centové. Otázka je, kto z nás o tom vedia. Momentálne hodnota akcií je, myslím, okolo 170 dolárov. Ale tí ľudia, ktorí si kúpili startupové akcie, startupové podiely Facebooku vo fáze startupu za centy, sú teraz milionári. A takáto možnosť sa núka aj nám. Lebo teraz reálna hodnota startupových akcií sú ešte stále centové hodnoty. Keď vydelíte 1 deleno 100, tak dostávate 0,01 dolára. Ale nominálna hodnota každej jednej startupovej akcie 1 dolár. To znamená, že na začiatku som hovoril, že už sa začala kapitalizácia. Už spoločnosť dostáva príjem. Už sa spoločnosť chystá na to, že bude samofinancovať ďalšie veci, ďalšiu výrobu. A zámerom je, čím skorej dokončiť startupovú fázu. Čiže čím skorej dosť tým 15. etapom. 25. apríla prechádzame na 12. etapu. Ja som si osobne, je to môj osobný názor, osobne som si istý, že do ekofestivalu prejdeme ešte na 13. etapu. Medzi ekofestom a inotransom bude ďalší prechod na etapu. Podľa neoficiálnych informácií, nerád hovorím neoficiálne informácie, ale v 11. etapu dá sa tak v úvodzovkách povedať, vykúpili Arab. 25 miliónov dolárov investovali. A to môže byť hoci kedy u druhých. Dojdú tí z Latinskej Ameriky, reálne sa podpíšu niektoré zmluvy, a možno niečo bude prechádzať na ďalšiu etapu. Čiže prosím vás, využite tú možnosť, ktorá sa vám momentálne núka. Taká tú možnosť už nebude. Čiže na to, aby sa toto všetko mohlo rozbehnúť, muselo sa urobiť ohodnotenie duševného vlastníctva spoločnosti. Duševné vlastníctvo sa ohodnotilo na 400 miliárd. Na 400 miliárd. O tom sú certifikáty. Na základe ohodnotenia duševného vlastníctva sa emitovali startupové uzavreté akcie spoločnosti. Počtom 400 miliárd nominálnou hodnotou 1 dolár. A teraz si zoberme jednu vec, že už sa začína reálna kapitalizácia a keď sa momentálne rozbehnú adresné projekty, tá kapitalizácia pôjde veľmi rýchlo. Čiže tá reálna hodnota dosiahne tú nominálnu hodnotu 1 dolár. A v tomto momente ideme na IPO, Initial Public Offering, na burzu. Čo bude dôležité potom? Na burze dojde výmene jedna ku jednej. Tak Pajunický hovorí, my nepredávame. My robíme investície na základe konvertibilnej zmluvy. Konvertibilná zmluva znamená vymeniteľnosť. Čiže startupové uzavreté akcie sa nám vymenia za obchodovateľné akcie, ale s hodnotou 1 dolár. A teraz to máme možnosť získať za stotinu ceny. A to je len začiatok na burze. A keď sa budú budovať adresné projekty, tá hodnota pôjde hore. To znamená, že začíname na 1 dolári a tá hodnota za chvíľu môže byť na 3, na 5, na 7, na 10, na 15. A vy si budete môcť urobiť hocičo s vašimi akciami. Už tým obchodovateľným. Predať, kúpite tokeny a investujete do adresných projektov. Čiže sú to veľmi dôležité veci, ktoré budeme trošičku hĺbšie rozoberať aj na tej konferencii v Trenčíne. Čiže vrátim sa k tým, bali na základe toho, že sa ohodnotilo duševné vlastníctvo, emitovali sa startupové akcie spoločnosti. Tieto sa rozdelili do rôznych programov, do rôznych balíkov, samozrejme s rôznymi diskontami, tie diskonty závisia od výšky investícií. A to je daná možnosť nám vybrať si z tých programov, ktoré momentálne v spoločnosti máme k dispozícii. Môže to byť napríklad tento balík investícií Inotrans, kde za prvú investíciu 1000 dolárov získávate
90 tisíc startupových uzavretých akcií alebo startupových oddielov s diskontom 1 ku 90. Pri druhej investícii 1000 dolárov už tam máte diskont, čiže zľavu 1 ku 120 a získavate 120 tisíc. Pri tretej investícii 1000 dolárov už máte 160 diskont a získavate 160 tisíc startupových uzavretých akcií. V nominálnej hodnote 160 tisíc dolárov. Keď to spočítate spolu, to je nejakých 370 tisíc podielov za 3 tisíc dolárov. To nie je zlý obchod. Ktoré po IPO budú mať tú svoju nominálnu hodnotu. Samozrejme, tých programov je viac, sú detské, je študentský, zo splátkou napríklad ten detský 65 dolárov mesačne, alebo študentský 150 dolárov mesačne. Obidva sú na 9 mesiacov, čiže nemusíte naraz investovať. Sú splátkové programy, sú jednorázové programy. Samozrejme, vyšší investičný program znamená aj vyšší diskont, čiže lacnejšie sa dostanete k jednotlivým uzavretým startupovým akciám. Veľmi od srdca, keď sa skladalo to portfólio a sa diskutovalo o tom, že aké vekové skupiny by mal tento projekt zasiahnuť, tak jednoznačne v anglicky povedať, že všetky. Že dáme možnosť dôchodcom, dáme možnosť ľuďom, ktorí nezarábajú veľmi veľa a preto tá minimálna investícia je napríklad Start Plus 25 dolárov mesačne na 9 mesiacov. To znamená, že 9 krát zainvestujete 25 dolárov, to je nejaký 225 dolárov spolu, máte 18 750 startupových uzavretých akcií v nominálnej hodnote 18 750 dolárov. Ale 50 dolárov vás splátka mesačne na dobu 7 mesiacov. Dokopy zaplatíte 400 dolárov a 32 tisíc podielov získate. Stabilný plus 100 dolárov mesačne, 200, 300, čiže naozaj tých možností je veľmi veľa. Každý podľa svojho gusta si môže vybrať. Sú samozrejme tie splátkové aj s vyššími mesačnými splátkami, tieto sú na 10 mesiacov, 500 dolárov, 1000, 2500, 5000 dolárov. Potom sú jednorázové. Sú to veľmi atraktívne balíky pre investorov, pre podnikateľov, ktorí si chcú diverzifikovať, je tu možnosť investovať 5000, 10000, 25000, 50000, 100000. Samozrejme, ako som hovoril, všetky investície sú na základe konvertibilnej zmluvy. Čo znamená tá konvertibilná zmluva? Aj v peňažnom systéme existuje konvertibilita peňazí, vymeniteľnosť, že? A konvertibilita v našom prípade znamená, že v tej zmluve musí byť definovaný klient, ktorý dáva investíciu so všetkými svojimi údajmi, organizácia, ktorá prijíma tú investíciu, to je GT Global Transport Investment, musí byť stanovený garant, agent, garant, v tomto prípade Skyway Capital. A v tej konvertibilnej zmluve je doslova dopísaná napísaná, že pokiaľ sa klient rozhodne, že nebude znášať rizika burzy, najskorej po 3 rokoch, keď vložil svoju investíciu, si môže žiadať svoju investíciu od spoločnosti späť s nejakým úrokom. Maximálna výška úroku 4%. A výška úroku závisí od finančnej situácie, aké bude spoločnosť od tých 3 rokov. Čiže tu máte garanciu na vaše riziko, že keď momentálne pomôžete spoločnosti formou, dá sa povedať, pôžičky, tak vy vašu investíciu
Po 3 rokoch od dátumu, keď ste to vložili do spoločnosti, môžete vypýtať späť. A spoločnosť je povinná, čiže vy ste ako veriteľ, kde zmluvne máte garantované, že po 3 rokoch, keď si vy vypýtate svoju investíciu, spoločnosť vám ju pošle späť. Samozrejme, 99,9% klientov investuje kvôli tomu, aby na tom zarobil. A tu samozrejme všetko sa robí v spoločnosti preto, aby to bolo jednak výhodné pre spoločnosť, jednak výhodné pre klientov. Keby som ja nebol o tom presvedčený, že najväčšími investormi v spoločnosti sú riaditelia, a určite mi dáte zapravdu, že veľa spoločností nedovolí investovať manažmentu. Ale tu v spoločnosti Skyway najväčšími investormi sú práve jeho riaditelia. Čiže nič nebudú robiť proti nám, lebo by robili to isté proti sebe. Im v prvom rade ide o to, aby ten projekt napredoval, aby tie adresné projekty sa začali budovať, aby sme na tú burzu išli. Samozrejme, nemôžeme čakať, že koncom tohto roka budú nejaké dividendy, ale už seriózny príjem spoločnosť bude mať. A z tohto seriózneho príjmu budúci rok, v roku 2019, budú už aj dividendy, ktoré tiež nemusia byť ešte nejaké vysoké. Lebo 20% zo zisku sa dáva na dividendy. To je na základe spoločenskej zmluvy. Ale bude tam možnosť ďalšieho financovania práve pre tých klientov, ktorí teraz urobia svoju investíciu, budú mať prednostné právo sa zúčastniť aj tej tokenizácie adresných projektov, ktoré začnú v tomto roku. Ešte pred oficiálnym otvorením projektu. Takže teraz je práve ten čas, keď je toto potrebné vo váš prospech využiť. Samozrejme, že v tej zmluve, v tej konvertibilnej zmluve sú stanovené všetky práva, že sa stávate investorom, podiel získavate na základe klientskej zmluvy, že ide o podiely spoločnosti Eurasia Rail Skyway System Holding s nominálnou hodnotou 1 dolár. Máte od toho certifikát. Každý z týchto klientov je zaradený do registra vlastníkov podielov spoločnosti, ktoré vedie Eurasia Rail Skyway System Holding v súlade s britským právom. To je veľmi dôležité. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť prehlasuje a garantuje, že ona je právoplatným vlastníkom týchto podielov, že podiely sú oslobodené od akýchkoľvek obmedzení spojených s ich prevodom, že nie sú, neviem, súdne vymáhané, nie sú predmetom záložného práva a tak ďalej a tak ďalej. Dôležitá vec, ktorá je obsiahnutá v tejto zmluve, že vlastnícke právo na podiely prechádza zo spoločnosti na klienta na základe kúpno-predajnej zmluvy. Ovratený peniazy už som hovoril. Takže to sú veľmi dôležité fakty, veľmi dôležité garancie a istoty, také tu sa to nedá ani žiadna poisťovacia spoločnosť a trúfnem si povedať, takú istotu nemáte vo svojmi peniazmi ani v banke. To sú práve tie veci, kde sa poukazuje stále na serióznosť. A preto s pánom Junickým sú ochotní proste diskutovať veľké osobnosti. Tu napríklad vidíte Dalaj Lámu, kde v Indii jeden pejt má ísť pred jeho rezidenciou. Budovanie takýchto inteligentných miest. Ja som hovoril prednedávnom o tej Silicon Valley, o tej hodvábnej ceste, kde tiež spoločnosť Skyway sa chce a sa bude angažovať. Osobne si myslím, že týmto, viete, ako ten technologický startup, ja som čítal a som sa stretol s veľa startupovými projektmi. Veľa startupových projektov sa týka nejakých výrobkov. Veľmi málo startupových projektov je takých, ktorí sa zaoberajú celým systémom, napríklad ako spoločnosť Skyway s dopravným systémom.
Aj na druhej strane je veľa startupov, ktoré začínali podobne a ktoré sú veľmi úspešné. Či už Google, spomínal som Facebook, Microsoft, Walmart, Alibaba, Boeing a tak ďalej. Pozrite sa na hodnotu ich akcií momentálne. Ja si trúfnem povedať, že nikto z vás, z tých 80 ľudí, ktorí ste dneska tu, nie je akcionárom žiadnych z týchto spoločností. Ak áno, tak sa mi prihláste do chatu. Ale teraz máte možnosť, keď sme v startupovej fáze s takouto spoločnosťou, s reálnym projektom, ktorý zmení svet za niekoľko rokov, sa máte možnosť zúčastniť tohto startupu. Máte možnosť byť priamo akcionárom. Viete, akcionárom znamená vlastniť nejakú časť tejto technológie. Jedno kde, či v Indii, v Pakistane, alebo hoci kde inde. Ale ste priamým vlastníkom. Podľa množstva vašich startupových akcií ste takým vlastníkom. Takže času nie je veľa. Takéto výhodné podmienky, ktoré sú momentálne, už nikdy spoločnosti nebudú. Hovoril som o zámere. Čím rýchlejšie dokončiť crowdfunding, spoločnosť postupne bude prechádzať na samofinancovanie. Postupne adresné projekty sa budú financovať cez tokeny, to znamená celosvetovo, kde budeme môcť mať svoju účasť. Ale teraz je dôležité, aby ste nadobudli vy presvedčenie, že dostať sa momentálne k startupovým uzavretým akciám je kľúčová vec do budúcnosti. Keď budeme na burze, a pokiaľ budete mať dostatok startupových už vtedy obchodovateľných akcií, hoci kedy si môžete časť svojich vlastnených akcií odpredať, kúpiť si za ne tokeny a účastniť sa lukratívnych adresných projektov. Pokiaľ nebudete mať vo vašom portfóliu startupové akcie, no tak budete sa musieť zúčastniť opäť len z vlastného vrecka a tá záležitosť nebude veľmi lacná. My teraz dokončujeme proces spoločnosti SKD Capital prechodu na fond. Viete, že fondy fungujú ináč ako SROčky, kde minimálny vklad bude možný byť od 10 000 dolárov. Takže je čas na to, aby ste sa rozhodli. Ja si myslím, že vyčerpal som všetko, čo som chcel povedať. Ešte raz by som vás rád pozval na konferenciu, kde budeme veľmi podrobne hovoriť o niektorých týchto veciach, ktoré som dneska len tak šuchol. Pozriem sa ešte na otázky. Gratulujem pánu Ilešovi k postupu na pozícii Top Expert. Áno, som hovoril. Pane Solnáre, vzdialenosť Bratislava, Košice. Vzdialenosť Bratislava, Košice. Se kdekoľvek ve svete postaví skutočne dobrovoľník, jak říkáte, ale nie je slovenské dobrovoľníky, nie sú páni úradníci. To bude musieť byť prvý, kdekoľvek nás ve svete, aby sa potom u nás mohlo niečo rozhýbať. No, áno, ako... Je to pravda, lebo ja som... Rokoval aj v Prahe, rokovali sme aj v Brne na magistráte, rokoval som aj na Pražskom magistráte, rokoval som aj v Hradci Králové, v iných mestách, aj v Čechách, aj tu v Bratislave, s vládnymi predstaviteľmi, so županmi a tak ďalej, s primátormi. Je to taký čudný začarovaný kruh, viete, na Slovensku aj v Čechách, lebo veľakrát sa
pozerá cez vlastné vrecko. Ale verte tomu, že napríklad nám, keď sa podarí vo Švajčiarsku vybudovať ten projekt, ktorý bude trvať veľmi krátko, lebo to nie je dlhá trasa, a naozaj bude fungovať tak, ako si to predstavujeme, a vieme, že to tak bude fungovať, tak mňa len bude trošku mrzieť, že ja ako rejiteľ spoločnosti, de facto, keď neprijeme tie krajiny Litvu, a ktoré boli súčasťou Sovietskeho sveta, jediný z Európy, že to bude všade na okolí, lebo naozaj to bude veľmi rýchlo prebiehať tá výstavba. A my sa to ešte budeme škrabať na zadku, že či áno, alebo nie. Žiaľ Bohu, je to tak, ale osobne si myslím, že do budúcna iná možnosť nebude ani tu. Lebo, ako som už hovoril, ulice nenafúkneme. A tá situácia, či v Brne, či v Prahe, či v Bratislave, či v Košiciach, chodím veľmi často, je stále horšie a horšie. No a to ohromne vplýva na životné prostredie, tie výfukové plyny a tak ďalej. Čiže ja si neviem predstaviť nejaké rozumné mesto Smart City bez tejto dopravy. Ja sa to reálne neviem predstaviť. Lebo Smart City neznamená rozmiestniť nejaké lavičky po parku, kde si môžem nabiť mobil. To nie je Smart City. Smart City je to, kde bezpečnosť, ekológia, energie sú vyriešené, doprava hlavne je vyriešená a ekológia. Ekológiu, hoci v ktorom veľkom meste, nevyriešite bez ekologické dopravy. Priechodnosť miest nevyriešite tým, že dízlové motory vymeníte z elektromobily. Počet bude taký istý. Ja som videl teraz na Pukete tú katastrofálnu situáciu. Tam sa nedá dýchať. V tom meste je smrad ako v Carihrade. Spárno, teplo, dusno, výfukové plyny. Autá jedno na druhom, od rána do večera. Ľudia sa zabávajú. Ďakujem, pán Vejgo, vítam sa naspäť. Krávny mestník. Existuje v rôznych formách, no systém platformy Sonda je prístupný či už startupom, alebo zabehnutým firmám, ktoré sú už pokročilejšie fáze, ako v prípade crowdfundingu. Ľudia v tomto prípade peniaze nedarujú, posielali len virtuálne hodnoty firmy, okrem stimulov podobne darček, získali investori svoje peniaze späť počas. Áno, súhlasím, poznám. V prípade teda ide o podružnú alebo nezabezpečenú pôžičku. Stimulov podobne dáči získali investori svoje peniaze späť počas zmluvného obdobia aj s úrokmi. Istina a bonus, ktorý je najväčším motivátorom pri investorov vyplácaní na konci zmluvného obdobia v prípade našej platformy, teda ide o podružnú alebo nezabezpečenú pôžičku. Ja som kvôli tomu hovoril o konvertibilnej zmluve. To je vlastne garantom toho, že pokiaľ vy nechcete znášať riziko na burze, to nikto ho nezabezpečí bez toho, že sa budú stavať adresné projekty, že hodnota akcie bude stúpať. Hodnota akcie bude stúpať jedine v tom prípade, keď bude kapitalizovaná spoločnosť, keď sa budú stavať adresné projekty. Ale to som hovoril, že momentálne desiatky projektov sa pripravujú, ktoré sú už podpísané. Adresné projekty sa budovať budú. Lenže málo startupových spoločností to robí takouto formou, že na konci je IPO. My sme predsa neinvestovali do spoločnosti kvôli tomu, že ani sme nepodpisovali nejaké zmluvné obdobie startupu.
My investujeme počas startupu, aby sme mali z toho výhody po ukončení startupovej fázy. Ja som stretol človeka v Londýne, mladého, pred 2 rokmi, na jednej prednáške v spoločnosti, kde sme sa tak na kávičke stretli a sa dostali do reči a že to, ako sa mi to páčilo, tak neviem, že super, že dobre. A to sa pýta, že čo robí on, že nič, že hľadá príležitosti na investovanie do startupu. Že jeho pradedeček, pradedo, staval metro v Londýne. Prvé metro to bolo v Európe. A investorom došli peniaze, tak dávali certifikáty, dávali úpisy tým pracovným. Samozrejme, tam boli veľké demonstrácie, môžete to prečítať na internete. Štrajky. Že nedostávali peniaze, ale dostávali tržné úpisy. Štvrtá generácia im z tých dividendov žije. Štvrtá generácia. Povedal, jeho otec nikdy nerobil, jeho dedo nikdy nerobil, pradedo, ten staval metro. Čiže ja si hocikedy môžem uplatniť tú spoločnosti, aby mi vrátila môj vklad. Na čo by som to robil ja osobne? Ja mám dosť veľký počet podielov už vo svojom vlastníctve, ktoré sa za chvíľu stanú obchodovateľnými akciami a potom si s tým budem robiť, čo chcem. Na čo by som ja pýtal späť? Ale napriek tomu v tej konvertibilnej zmluve je tam klauzula. Keď chcem, najskôr po 3 rokoch mi spoločnosť vráti môj vklad a to je to zabezpečenie. Však crowdfunding, crowdinvestment, ako to môžete nazvať podružnou finančnou podružným finančným systémom. Tá požička je práve zabezpečená tým konvertibilnou zmluvou. Je to tam napísané. A zmluvy sa majú dodržiavať, že? Všetko na základe zmluvy, aj banky ste na základe zmluvy. Čo robíte, keď banka skrachuje? Ako tam máte zabezpečené svoje vklady? Darmo banka garantuje do 100 000 eur, že vám vyplatí, že je to garantované. Len v garančnom fonde je 0,01%. Ako vám to vyplatí? Ako to vyplatí každému? Ja som to nehovoril, že tu ľudia musia brať pôžičky, aby sa mohli do projektu zúčastniť. Máte 25 dolárov, ktoré neprefajčíte za mesiac, dáte do projektu 10 krát, dáte tam 250 dolárov, máte 18 tisíc za chvíľu na burze. Za 250 máte 18 tisíc. Všetko. Nebol to milionár, to bola skupina. Tak všetci, pokud přijde ďalší 3 takoví, co byli v Dubaji, tak je v konce všetci musí byť udelená nejaká tá cílená práce, co sa tedy si ešte kromie vybrání 3x25 miliónov musí udelať, aby bylo dosaženo a uzavženo. Takto, prečo sa mohlo aj teraz vynechať 11. etapa? Lebo tie práce sú dopredu, však si prejdite ten business plán, že kedy sa hovorilo tam o adresných projektoch. Kde sa hovorí business pláne o Unibike, Unibuse, o Unilioti a tak ďalej. O Unilioti sa hovorilo, ale o kontajnerovej doprave, od dronok, všetko je urobené. Čiže to tempo prác, keď príde na nás väčší balík peňazí, sa môže urýchliť. Miesto jednej skupiny ľudí pracujú ako technoparku 3 skupiny ľudí. Výroba je vpredu, však už vyrábame 3. alebo 4. unibus, dokonca 5. Vyrába sa už teraz Unilio.
sú návrhy vo výrobe na kontajnerovú dopravu, čiže tie práce sú urobené. Preto už tie etapy sa budú skracovať, lebo už tí investori sa hlásia, už vidia realitu. Osobne si myslím, že ešte má byť jedna výstava niekde v Ázii, teraz niekedy v máji, myslím, alebo v júni. Potom sa budeme pripravovať na Ecofest a po Ecofeste na Inotrans. No, osobne si myslím, že kľudne sa môže stať, že hneď po Inotranse sa uzavrie 15. etapa. To je len môj názor. Neberte to ako overenú informáciu. A úspešnosť prejde na samofinancovanie. Práve to samofinancovanie závisí od toho, že koľko adresných projektov sa v tomto roku rozbehne. Lebo viete, že je tam predfinancovanie 5%. A zvlášť je tam financovanie za dodanie projektu ako papierovej forme. Takže preto som hovoril, že dojdú z Južnej Ameriky, lebo tam sa má stavať aj ekotechnopark. Dojdú z Južnej Ameriky, povedia, tu máte 50 miliónikov a uzmení 14 etap. Takže pozor na to, nezmeškajme vlak. Áno, 7,5 miliónov dolárov bolo včetne stanic a vozidel. Komplet. Dajte prosím link, kde sa dá neskôr pozrieť tento webinár. Všetky webináre sa dajú pozrieť na Vimeo. Nemám ja ten link teraz, ale už zajtra by tam tento webinár mal byť. Dám to do mailu po prípade. Koľko vozidel a aký bolo v projekte pre Bratislavu? Nepoviem vám presne, koľko bolo vozidel, ale viem, že ten projekt bol pripravený na 5000 klientov prepravu za hodinu. Áno, bude záznam tejto prezentácie. A tu budete mať záznam. To je aj na YouTube, áno, tam zvykne byť tiež. Už nebudeme investovať naše drobné malé balíky za 1000 eur, rozumiem tomu dobre, nebo to bude úplne iná liga. Ale nebude to iná liga. S riadením fondu sa nič nezmení vo forme týchto investícií. Tieto investície budú, samozrejme tie balíky budú trošku obmenené v ďalšej etape, ale v podstate ostane výber taký, ako je momentálne. Ešte nejaké otázky. Bude štvrtok budúci stredu mať webinár? No pokiaľ nebude tu ešte Jožko Ilieš, tak samozrejme, že urobím webinár. V nedeľu asi nebudem stíhať. Ja som sa medzi tým pozeral, že ja prichádzam na Švechat okolo 4:30. Opäť, ale dám vám to vedieť ešte mailom. Teď už to bude rýchlosť. To už teraz teďkom bude rýchlosť. No dobre, páni dámy, ďakujem vám za účasť. Myslím si, že sme si povedali to, čo sme si mali povedať. Vidíme sa v hoteli Elizabeth v Trenčíne 28.4. Samozrejme, pokiaľ budem mať možnosť niektorý technický webinár odvysielať, tak odvysielam. Zajtra dám potom pripomienku, aby tam tú hodinu nechali o jednu hodinu skôr, čiže prajem vám ešte príjemný